Hidden Road, coming soon like a fire. Aj keď hovoríš bez slov, spievaj si spolu so mnou. Camco with the fat hair. Poď. 3, 4. Kto som ja a kto si ty? Mark the Big Puzzle. To je zážitok. Jerry, the beautiful man ever. Nakoľko sme sa tu vyskytli na tomto krásnom hrade, chceme niečo točiť, lenže najprv nám nešla karta a už keď nám ide karta, tak nám odfúklo naše veci, ktoré sú tam. Idem po ne? Bež, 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 bež! Je to ono, je to ono! Nám to sa náhodou ešte nevráti. Spievaj si spolu so mnou. Už nebečí, to je zlé, to je škoda. Skúste ísť bližšie k sebe. Cedric, zostaň. To sa strašne bojí, no. To isté. Áno. To je také napoveď. Ruky hore, ideme. No. Vyššie ruky, babi. A väčší pohyb, väčší pohyb, väčší pohyb. Peťa viac doprava. Peťa viac doprava. Dorábam text do našej novej piesne, Tell It Quick. Dorábaš text, keď už dávno točíme klip? To je taký náš štýl, že sa trošku zviažeme termínom a potom zo seba vyflusneme to najlepšie, čo dokážeme. Možno ja a možno ty, kazíme si životy. Jerry ho na koni. Píšem text. A ja píšem text. S tebou kráčam k svojim snom. Strašne si vážim, kámo, tvoju pomoc. Nemal by mi kto pomôcť, keby si tu nebol. Strašne si vážim. Rád, že si ma vážim, konečne. Po tých rokoch. Strašne si vážim aj našeho kameramana, ktorého sme sem zavolali vlastne z Barandova, z Čech, ktorý tu nám točí dokument. Ďakujeme veľmi pekne, Jano. Nemáte za čo. Išla by si s nami, keby si vedela, že do takéhoto kopca pôjdeme? Ja hovorím, že len kvôli tým ovciam. Broňa, povedz nám, čo sa deje. Ideme točiť tam. Kam tam? Tam, pozrite sa tam. Vidíš tam? Aha. Presne tam, jak je tá ovca. Vidíš ju? Vidíš ju? Ho sme veľmi radi, lebo ju vidíme. Tam je. Počkaj, Poďte moja, poď. Poď, no, poď. Neboj sa, ty si moja, poď. Ja už nemám. Ujo pastier bol veľmi ochotný a nahnal nám ovce presne do záberu a vyšli nám krásne zábery, že Jerry? Pekne za Presne tak. Nádherné zábery. To sa natočí tam za baconka, už ináč, za kopcom barvou. My sme zlé. My sme zlé. My sme zlé, kámo. Čo ti šíbe, my sa musíme otočiť. Tak to musím vypnúť. Máš tie vlasy ako nejaký námorník. Okay. Jerry with the biggest happy hood. Takto štekaj. Ale viete, čo to robí? Oni to robia aj tak, že mu dáš párek a on ak prežúva, to vyzerá viac, ako rozpráva, keby štekal. No je vážne, lebo keď žuje, tak lepšie chytá synchron, ako keby naštekol raz, vieš. Daj mu rožok, takže pozri sa, ako to vyzerá, keď žuje, že či nevyzerá, keby rozprával. Vieš, toto skôr vyzerá, keby rozprával, to je lepšie. Nie? Ideme. Môžeš teda. Hop. Poď, aha, poď čelo.
Chalani, nevideli ste Ďura Hrčku? Ha? To si musíš video pretočiť aspoň na 30 sekúnd. Díky. Tam ťa hľadal. Áno, dík. Počkaj, otvorím dvere, otvorím. Ty si jaký blázon. Dávaj. Marek, hore! Expresívnejšie to dávaj. Sa pogrcám. Ne, ale ksicht, poď. Je neviem koľko hodín a čo sa deje? To si sa som povedal. Dobre, super, točíme. Kde je ten klip? Aha, hurá. 5 minút.